Čo sa najviac bojíš? Vieš, odkiaľ tvoj strach pramení? Niekedy to môže byť niečo, čo by ti ani na nezišlo. Ja som sa bála šoferovať. Keďže som tento problém potrebovala vyriešiť, podstúpila som terapiu. Jedno sedenie stačilo na to, aby sa môj strach rozplynul. Počas terapie som bola uvedená do meditatívneho stavu a prišli sme na to, že v skutočnosti sa bojím odlúčenia od svojich blízkych. Ak by sa mi totiž niečo za volantom stalo, mohla by som zomrieť a tým pádom by som nebola s ľuďmi, ktorých ľúbim. Kde som k tomuto strachu prišla? No ono totiž na nás vplyvá viac faktorov. Kolektívne vedomie, spravodajstvo, vlastné skúsenosti. Vplyvom denných správ, kde boli dopravné nehody stálou súčasťou, som zrejme nadobudla podvedomý pocit, že by do mňa mohol niekto nabúrať, čím by ma zabil. A strach z odluky od blízkych bol na svete. A keď som sa na terapii dozvedela, čoho sa v skutočnosti bojím, prestala som aj sledovať akékoľvek spravodajstvo a nič ohľadom dopravných nehôd ma už nezaujíma. Od tej doby šoferujem a myslím, že mi to ide výborne.